Viete, čo je pre farára najhoršie, viete? Život bez ženy? Nie. Nie, že nemáte na blízku nikoho, kto by vás vyspovedal. Že treba sa vyspovedať, nestačí takto pokecať. Aj, áno, čo? Ale inak áno, možno stačí aj to takto si pri čajičku pokecať pekne. No, jasne, veď na to máš tu nás, tvojich kamarátov. Wow. Ty si taký dobrý človek, ale, ja ťa mám rád, ale nahneval si ma, keď si spal s mojou mamou, áno, to sa nerobí, no. To je minulosť, na čo o tom hovoríme? Moment, nechaj ma, pokračujem. Odpúšťam ti. Vieš prečo? Mm-mm. Lebo si najlepší človek, s ktorým moja mama kedy bola, preto. Počkaj. To ti povedala ona? Nie, to som videl. A ty si ma naštval, keď si to nesol Petru. Ja chápem, hej. No? A tak asi mal si právo byť nahnevaný. Ale čo si, ale nemal som sa vôbec do vás starať. Čo, kto som čo ja? Kto som ja, aby som vás súdil? Čo, ja nie som Ježiš. Chlapci, ja som rád. Vy ste najlepší spolubývajúci, akých som. A takýto som nemal vôbec ani v seminári. Bohužiaľ, ty to máš v mene. Ty si bohovský a my ťa máme radi. Nie, chlapci, nezaslúžim si, aby ste ma chválili. Nie, ani. Ja som jeden zlý, hriešný človek. Prestaň, prosím ťa, prestaň. Pociláška. Čo? Však je ešte deň, čo? Ale veď si unavený, opitý si. Čo, jak opitý? Čak som nevypil ani kvapku alkoholu. To všetko ste vypili vy. A ja mám chuť tancovať, poď. Ja nejdem. Čo? Tak, dobre. Wow. Bohuž, super. Poď. Neradíš, že nám nehrá žiadna hudba? Nie, nevadí. Tancuje bez hudby, super. Tak.